Dobrý den, dámy a páni, dnes vám ukážem, a dnes budeme zahrať Mystery Park. Takže, poďte, to. Čus! A dávajte like a odber. Vente pa' mi casa, yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Solo dime contigo, queremos estar contigo. Dime ya contigo, papi. Dime qué es lo que pasa. Solo dime contigo. Sigma boy Tlakujem si váhy, potom smrdzím jako hnoj. Idem jako stroj Mladé čajky majú zo mňa v kaťkách ohňostroj. Proteíny, vitamíny, volajú ma gigačet. Motivujem davy ľudí, sledujem ma celý net. Som lovatý alfa samec, to každá pipina. Pichol som si steroidy, nestojí mi cicina. Pyramidy, drahé skémy, robím kryptopodvody. Potiebeš ma, dostaneš kopačku na bajco vody. Sexy čaje majú tu s ťochou, čo nemajú svaly. Nemôžu ma mať, lebo som pre nich mocno pomalý. Sigma boy Tlakujem si váhy, potom smrdzím jako hnoj. Idem jako stroj Mladé čajky majú zo mňa v kaťkách ohňostroj. Sigma boy Tlakujem si váhy, potom smrdzím jako hnoj. Idem jako stroj Mladé čajky majú zo mňa v kaťkách ohňostroj. DJ moleque bom, eles têm experiência, esculacha a concorrência. DJ moleque vai, é DJ que vai, é DJ 누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야 뒤로 돌아라. Dámy a páni, keď napíšem nejaké kolo výhraní, dajte odber a napíšte mi do komentárov, aký dobrý deň máte. Nebo dnes tak tej první polovi Dámy a páni, keď chcete, aby som raz spravil niekde tomu Fixovi, tak mi to napíšte do komentáru, ok? Nebudú komentári, tak sorry. No, vyhrám. Dámy a páni, začínáme. Múdr. Ja som rodina, takže ako keby som povedal, že rodina nemôže nikto. Nepočul to se. Rozumíte, je tu nějaký. Náš to věru. Tak.
zabijem pani, neviem, teraz ja som vyberú, tak niekto mám dosť kostný, podľa mňa. Teraz tým som si oplatil úplne sám. Takže ideme ďalej. Musíme nájsť ďalšieho typka, ktorého napíšem, že som her. Dáme pani, takže toto video je na... Dúfam, že ďalej tie odbery. Keď nie, tak môžu to počať. No tak idem ďalej. Máme koľko minúty, 19. Dúfajme, že niekoho zabijeme. Tak tu to bude dosť ľudí. Ale nikto sa nemôže od nás dozvedieť. To je typek, takže musím... Takže sme nazbierali dosť toto. A toto ich bude dosť. Teda jeden tu bude 100%, nie. Ale je to fakt veľké. Nikto zatiaľ nevie, kto som ja. Škrať. Škoda, že tie 4 nemôžeme. Tak to ma zastrelujú. Počkať. Vyhral som. Like a odber. Všetci. Návalte ho tam. Teraz. 5, 4, 3, 2, 1. A čus. Dnes je pre toto všetko. Ak sa vám páčil tento diel, dajte like a odber. A my sa vidíme skôr. Fú. A prosím, like a odber, a keď chcete zahrať zajtra ráno moje meno je Neymar 1122 19. Tak čus. A bude špeciál za dve odbery. Dobre? Čus. A môžem vám ešte niečo ukázať. Keďže je to teraz 10:08, tak vám ukážem jednu vec. Najlepšia hra je na strieľanie Rivals, aby ste vedeli. Tak ja už musím končiť a ísť to strieľať.